Je úplne jedno, akú máš formu, keď nosíš oblečenie, ktoré ti ju totálne zakrýva. Tak sprav sám sebe láskavosť a zahoď tú tatkovskú košelu. A nie len preto, aby si všetkým ukázal, aký si bujak, ale aj preto, lebo je to jednoducho oveľa vkusnejšie. Budeš tak vyzerať oveľa lepšie, ale nejaký expert môže povedať, že ja cvičím len pre seba, ja to nepotrebujem. Dobre, Schwarzenegger, ale ľudia majú právo aj chcieť lepšie vyzerať a cítiť sa sebavedomejšie. Okrem zvýšenej atraktivity, ale vzbudzuješ aj oveľa väčší rešpekt. A to ti pomôže na business meetingu, rande, ale kľudne aj na maturite, pretože tam je najviac chalanov v tatkovej košeli, ktorí si ešte neuvedomili, aké fopá to je. Takže budeš vyčňovať ešte o to viac. A možno, že ti aj prejde, že nič nevieš. Dobre, Janko, vymenuj mi chemické vlastnosti vodíku. Fúha, tam viete čo, 160 na bench, 200 drep a 240 mŕtvy ťah, plus mínus. Ale seriózne, tieto Stretched Aesthetics košele majú neskutočný strih a elastický materiál, ktorý dokáže byť upnutejší bez toho, aby bol strašne nepohodlný ako klasická košela. No počkaj, Jany, pretoč to. Seriózne mi je vidieť bicepsová žila cez košelu? Najlepšie košele, aké som kedy mal. Ak ťa toto nepresvedčilo, tak už fakt neviem. Nájdeš ich na linku v mojom profile.